ale by ste tváre sudcov dali tam... Môžete teraz ako tolerovať to, že toto je stria, ktorý prišiel z Prahy a že toto sú nejakí moji hostia, že príde moja rodina a že môžeme sa stretnúť niekedy a kľudne môžeme sa o tom porozprávať. Dobre, ja vás nechcem rušiť a nič, Ja som vás sem pozvala na recepciu a vidíte, že by tu mal niekto kameru okrem vás. Nie. Myslíte si, že je to slušné? Ja som sa vás len opýtala, že čo si o tom myslíte, pani Piusi. Ja nechcem na vás útočiť ani nič. Iba som sa... Áno. Dobre, tak niekedy potom snad. Mladičká básnířka z korálky na kotníky bouchala na dvířka paláce poetiky. S někým se vyspala, někomu nedala láska jako hobby. Pak o tom napsala blues na 4 doby. Takže takto pred kinom Lumier. Dneska premiéra bude filmu Zuzany Piusi Ukradnutý štát. Zázrač vymakol všetkých dokopy, opozíciu, Ale Vásky by mohol mať oheň. No, to by mohol mať. Zdravím všetkých Vásky Urgendov. Dobrý. Zdravíme. Ešte to v ruku. Neviem starať. Dobrý. Sekcia sa Zuzana Piusi. Je 18:59. Tak sa ľudia spiehajú. Dobrý. No čo, tešíte sa? Pán Duveci, tešíte sa na film? Povečer na títo liberáli, no? Čo ťažia z Kuciakovej sú. Tak to vyzerá. Pozrieme si. Sú publiku. To sa chystá Štefanka. Štefanka z Progresívneho Slovenska, ktorý si takto robí kampaň. Dobrý. Tak čo hovoríte? Tešíte sa na film? Strašne. Áno? A čo si o tom myslíte? No, až keď si pozriem film. Tak potom sa vyjadrite? Dobre. Dobre, spravíme rozhovor. Dobre. Tu je Volček a Hanzelová. Buo. Smrčka. To sedia. Toto je rad tých liberálnych Pilforiš, Dobrodoty a toto je Žiaran. Tieto výpalnické, takzvaný bývalý systém.
Sa potom popýtame tiež nejaké veci. To je Chorýš, čo chodí tárať do slobodného vysielača Infovojen. Samé vody a berie výpalnícke peniaze od rôznych politikov. Skúša poberať hlavne od Reuta ze Sosky. Údajne. To, čo ostane. Odstrelili sme. Ja sa Srbátka bola ešte... Srbátka alebo... No. Cmar. Cmar. Toto je duo Chorýš Žiaran. So we documentarists sometimes have the feeling that we can change the world with our films. What does your film aspire to change? Ja myslím, že určite naštartuje diskusiu a to bude to podstatné. Film sa volá Ukradnutý štát a je to film o tom, jak sme ukradnutí. Ja myslím, že ešte chcem poďakovať vlastne, že ste mi dali príležitosť, aby som mohla otvoriť festival týmto filmom. Tak ďakujem a teraz idem na jednu diskusiu do kina Mladosť, kde sa ten film premieta pre ľudí, ktorí ten film podporili. A potom sa stretneme na recepcii a môžete mi všetci rozprávať o tom, čo si o tom filme myslíte a dáme si víno a teším sa na to. So I think it's important that the film will start a discussion. It's called State Capture because we are captured, and I'm very glad to be granted this opportunity to be opening the festival with my film. And now I will be attending a screening at Kino Mladost with a discussion afterwards for all the people who supported the movie. But we can see each other at the reception, there will be wine and we can talk. Ďakujeme, Zuzi, a my ti prajeme čo najviac divákov a samozrejme čo najviac zaujímavých diskusí. Takže so Zuzkou sa môžete potom stretnúť, samozrejme. Na Slovensku zavraždili novinára. Ta vražda novináře, který reprezentuje ten hlas veřejnosti, tak je přímým úderem na solar demokratickému státu jako takový. Iba nepriateľ čaká na tvoje chyby. Povedzte mi, kto s kým, čo robí, kto ako pije, kto fetuje, kto sa s kým stretáva, kto bije ženu. Príďte, uverejníme to. Je to veľká zábava. On si vlastne vyberal obeť. On niekoľko rokov žil v takej predstave, že keď sa zabije jeden novinár, alebo keď zabije niekto jedného novinára, že sa tí ostatní zlaknú a keď zabijú druhého, tak prestanú úplne písať. Tu je Alena Žužová. Nikto? Žužová je bývalá ščetka. Bývalá ščetka, ktorá zmotala a má na videu nahratého
nejedného politika, jak sa to povie slušného honia, si tam proste ona ich normálne zmotala. Zverejnená intimná komunikácia s Alenou Žužovou otriasla predstaviteľmi štátu. Námestník generálneho prokurátora René Vaněk sa vzdal svojej funkcie. S podpredsedom parlamentu Martinom Glváčom si Žužová vymenala fotografie. Ona posielala svoje fiktívne zo spálne, on svoje pravé z parlamentu. Podepsali Kočnera? Rozhodli sa obetovať Kočnera, no takže musia zatvoriť Kočnera. Ak Kočner bol prvý a jediný objednávateľ, kto ho chce zabiť? A ak existuje riziko hrubej sily proti Kočnerovi, tak potom nutne existuje aj voči Totovi, pretože Tot síce svedčí proti Kočnerovi, ale obaja sú nebezpečenstvom pre niekoho ďalšieho. Takže koniec filmu. Vo filme boli zverejnené úseky obrazových záznamov zo súdu aj tváre sudcov. Na to sa ešte pozrieme na porušenie zákona na účely filmu. Keď sudca jasne vtedy zakázal vyhotovovať obrazové záznamy a v trestnom konaní sú len zvukové záznamy. Své srdce splňovala podle vzoru Ferlingety. Ve vzduchu nechávala vyseč jen půlku věty. Plná trepu. A čo ste riešili s tým konkrétne? Vôbec nespomínam. Pak ji to otiskli v jednom magazínu. Bývala viděna v malém baru u rozhlasu. Od sebe kolena a cizí ruka kolem pasu. Trochu se napila, trochu se opila na účet redaktora. Za týden na to byla hvězdou mikrofóra. Pani Piusi, môžem na slovíčko? No, dobrý. Menteová Vivian Jean. Chcem sa opýtať, že či viete o tom, že tento film, čo ste teraz akože premietali, že ste porušila zákon v niektorých prípadoch, a to je za prvé zverejňovanie tváre sudcov z pojednávania a za druhé obrazový záznam, lebo v trestnom konaní je povolený. Som netočila, ja som točila vtedy, keď to bolo pripustené, keď vidíte, Ale nie, lebo to bolo počas pojednávania, lebo tam, keď Marian Kočner si vyberal napríklad dôverníka, pojednávanie prebiehalo. A takisto pojednávanie prebiehalo, keď sa prokurátor Šanta vyjadroval. Nebola, to bolo pojednávanie, ktoré prebiehalo. A neboli žiadne tváre sudcov? Boli aj tváre sudcov aj v tom čase, ako si Marian Kočner vyberal dôverníka. A ja som tam bola celý čas. Ale ja hovorím, že som to videla. Jean. Ja len hovorím, že nemôže sa žiadny obrazový záznam vyhotovať proste v trestnom konaní, že iba zvukový. A vy ste počas pojednávania natáčali, pretože tam bolo jasné, že prečo ste to použili. Áno. Musíte ma nechať dohovoriť. V poriadku, nechám. Nie, ja som najprv dopovedala tiež a môžete. Celkový rozpočet na film je 13 300 €. Ona dostala 8 000 od fondu, 15 000 nazberala od ľudí, to už je 23 000. A ešte cez ďalšie firmy a cez ďalšie nadácie zobrala ďalšie peniaze. Tak stál film 13 300 €, alebo stál film 100 000 €. Kto to vie, kto to zistí? Sú to zdanené peniaze, nie sú to zdanené peniaze? Jak sa to robí? Hej? Pani Piusi. A toto máte za to, že označujete slušných novinárov za blogerov. A to si ešte pozrieme. Ja teraz vyblogujem celé vaše podvodné aktivity, pani Piusi. Vlogujem o vašich podvodoch, pani Piusi. Na to sa pozrieme. Tak sa držte, poriadne. Začne pojednávanie. Tam bolo 1500 novinárov, ktorí mohli nakrúcať. A tam sú tie zábery, keď sa dalo nakrúcať.
Nie, ja som tam bola taktiež som nakrúcala. Nakrúcať sa môže pred pojednávaním, potom vždy sa vlastne ten fototermín ukončí. A vy ste nakrúcala vtedy, keď sa vyjadroval prokurátor a keď Marián Kočner si vybral dôverníka. Vtedy v tom čase pojednávanie prebiehalo. Tam boli jasné výseky z prebiehajúceho pojednávania trestného. No, nebo respektíve... Tak ma dajte na súd. Ja nehovorím, že vás na súd, ale hovorím, že prečo ste proste z trestného súdu použili a respektíve natáčali počas pojednávania, prečo ste to použili vo videu, keď viete, že iba zvukový záznam môže byť vlastne počas pojednávania. Teraz nehovorím pred alebo po. Že sú tam sudcovia, tak strašne zavádzate. Ale vy ste tváre sudcov dali tam... Môžete teraz ako tolerovať to, že toto je striat, ktorý prišiel z Prahy a že toto sú nejakí moji hostia, že príde moja rodina a že môžeme sa stretnúť niekedy a kľudne môžeme sa o tom porozprávať. Dobre, ja vás nechcem rušiť a nič, Ja som vás sem pozvala na recepciu a vidíte, že by tu mal niekto kameru okrem vás. Nie. Myslíte si, že je to slušné? Ja som sa vás len opýtala, že čo si o tom myslíte, pani Piusi. Ja nechcem na vás útočiť ani nič. Iba som sa... Áno. Dobre. Tak niekedy potom snad. Ráno se budila vedle záchodové mísy. Můzou políbená, životem potřísněná, plná zázraků. A pak ji vyhodili z Gimplu a hned na to i z baráku. Ve 3. měsíci dostala chuť na jahody. Ale básníci, tatíci nepomýšlej na rozvody. Cítila u srdce, jak po ní přešla železná bota. Tak o tom napsala sonet. Ide obeďateľ do kôry a červík mu hovorí. Neď obeďateľ do kôry, narobíš tam otvory. Vy mladé básnířky. Jo, mladé básnířky.